Ja, keď som vlastne zavolal na tento TEDx, tak mám taký rešpekt TEDxu a mám pocit, to sú také talky, kde vlastne ide o veľa a každý má také honosné myšlienky a ja žijem dosť taký smiešný život a neviem, či sa sem úplne hodím. A toto je koláž, ktorú som duchcel včera o 3 ráno, aby som mal nejaký úvodný obrázok. A ten názov toho celého talku je, že Krásny svet Pálka Bartoša. Takže väčšinou v TEDxe napríklad, ak môj kamarát Jakub Tačín hovorí niečo také honosné, že je lepšie, zmeníme Slovensko, bratia a sestry, všetko bude krásne, čo je super, ja ho mám rád a je to skvelé. Alebo nejaké talky o tom, jak niekto vyrobil stroj do Afriky, ktorý prerobí moč na pitnú vodu, ako Bill Gates. Ale ja som nič takéto neurobil a skôr len sa nezaberávam na to, aby nerobím veci, ktoré fungujú, alebo nevyrábam niečo, nejaký program, alebo niečo proste konkrétne, ale skôr robím nefunkčné veci, ale aby boli pekné, čo môže znieť tak povrchne, možno do istej miery aj je. Ale skúsim urobiť z toho takú prednášku, takú motivačnú príbehovú o tom, jak som bol strašne malý chlapec a mal som veľký sen. Čiže to som ja, není to dobre vidno, to som na dovolenke, keď som mal asi 14 rokov. A bol som teda malý chlapec, ktorý mal obrovský sen. A žil som v takom svete. Čítal som veľa komiksov, hral som počítačové hry, formovalo ma veľa vecí, ktoré mám rád a ktoré vlastne, pri ktorom by niekto mohol povedať, že sa len proste míňal čas. Ale podľa mňa dôležité je z tých vecí urobiť to, že keď sú to veci, ktoré vás formujú a máte ich radi, tak potom ich samplovať do toho, aby ste z nich niečo vytvorili. Ja som začal chodiť na scouting, tak ako viac ľudí, čo tu bolo, čo je zaujímavé. A v tom na scoutingu bolo skvelé to, že zrazu tie veci, ktoré som hral a ktoré som bol v tom virtuálnom svete alebo čítal tie príbehy sa dali zrazu žiť. A boli sme tam rôzne hry. To som ja, keď už tú hru nehrám, ale už ich robím pre malých chalanov, keď som viedol oddiel 6 rokov. Som ja, len tam mám ešte trochu menšie svaly ako teraz. A túto vediem ako malých chlapcov a vlastne pre nich robíme tú hru na tábore, čo sú jedny z najkrajších zážitkov, ktoré mám zo života, sú zo skautských táborov. Takže odporúčam všetkým, choďte tam, alebo dajte tam svojho mladšieho súrodenca, alebo proste, ja neviem, niečo. Okrem toho som stretol veľmi veľa skvelých ľudí. To je môj kamarát Andrej, ktorý študoval architektúru a povedal mi, prišiel mu ako Hagrid, a povedal mi, že Pali, že ty vlastne si architekt. A poď na architektúru, že tam sú najkrajšie dievčatá z všetkých škôl, tak som sa rozhodol, že tam pôjdem. A naučil som sa napríklad to, že socialistické budovy nie sú úplne zlé, a že vlastne ten obchodný dok Slimak vyzerá lepšie takto, ako takto, do gabany, a že čistota niekedy v tej dispozícii a celé tej budove je pekná. Takisto, že paneláky by sa možno nemuseli zateplovať, tak sa zateplujú, ale možno by sa mohli zateplovať takto, a že je to vlastne v konečnom dôsledku krajšie ako toto. Ako naozaj, pozrite sa na ten vrchný obrazok. Niekto napísal nejaká skvelá redaktorka napísala, že je to pekné, ako sa tie paneláky obliekli do pestrofarebných pížam. Podľa mňa to skôr vyzerá, jak nejaká stará pani, čo si proste dala strašne veľa make-upu a vlastne výsledok je, že nevyzerá mladá, ale domake-upovaná. Takže niekedy zistil som, že vlastne byť architektom je skôr tak aj supermanom v tomto Slovensku a vlastne celkovo v tom, aká je nastavená situácia. A celkovo, jak som ďalej vlastne bol na škole, tak viac ma bavilo kresliť a viac ma bavilo zalamovať tie veci alebo graficky spracovávať. A neviem teraz, ak prepojím úplne na toto, lebo toto je vlastne taká paralela na tom, že ako nejakú vec, čo máte radi, ako k nej pristupovať. Že najskôr dôležité nájsť si niečo, čo máte radi. To znamená, že preberať veľa možností, ktoré sú máte naokolo, vyskúšať veľa vecí, akože čo sa týka, neviem, krúžkov a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A v niektorých sa nájdete. Potom je dôležité nadšenie. Ja som vždy bol nadšený, proste vyšiel nový Matrix alebo niečo, tak som strašne bol nadšený s tým a chcel som s tým hneď niečo urobiť. Takže snažte sa to nadšenie, čo máte z toho, pretaviť vlastne do chytenia tej schopnosti. To znamená, že neviem, vyskúšam si. Inak to je Pokémon, neviem, či si pamätáte Pokémon, koľko máte rokov. Proste keď hodíte Pokéball a chytíte Pokémona, čo je vlastne tá schopnosť, ktorú dokážete sa naučiť. No a potom, keď už ju máte, tak ju môžete zdokonaliť. To znamená, že z malého ňuňu Bulbasaura sa stane až drsňak a frajer. Že postupne treba si tie všetky schopnosti, ktoré máte, zlepšovať a zlepšovať.
Ja som sa nakoniec dostal k tomu, že vlastne teraz sa živím ako freelancer a grafický dizajner a vlastne neviem ani pomáhať čo všetko. Alebo kreatívec, ako sa to používa. A nebudem teraz ukázať všetky svoje práce, tak ďalej skúsim skôr povedať o tom, že aké to je robiť takúto prácu, aké to je, akým spôsobom funguje kreativita, ktorá sa dá pretaviť aj do iných vlastností a do iných odvetví, ako je povedzme grafický dizajn. Najznámejším možno mojou prácou je vizuálna identita pre festival Grape, to robím už 5 rokov. Minulý rok bol takýto pekný, dievčenský, kvetinkový. A tá inšpirácia je jasná, akože, alebo dôležitá. Dôležité je vedieť tá cieľovka, aká je tu, pre ktorú robíte, alebo tú vec, ktorú robíte, že kto má byť ten konečný človek. Tuto sú to vlastne, tak musíte ísť za tými ľuďmi, to znamená, musíte ísť za tým, kto je tá cieľovka. Sú to ľudia, ktorí majú nejakú vekovú hranicu a tieto veci sa im ľúbia, to znamená, pozerať, že vlastne vysemplovať to, čo sa ľúbi im, alebo to, čo je naozaj pekné, aby to bolo ľúbivé, do nejakej vašej, to znamená transformovať veci, ktoré sú naokolo, do nejakej jednej veci. To znamená kreativita. Možno si dokolo také kreativita, väčšina človeka má predstavu veľa ľudí, že to je také, že človek si sadne a teraz ide nakresliť niečo, tak ide z jednej strany na druhú a nakreslí vymakané oko napríklad ceruskou, hyperrealistické. A tak to nefunguje úplne naozaj. Tá kreativita funguje trochu inak. Namiesto toho, že niekto ide z jednej strany na druhú a vyrobí niečo, to skôr ako transformuje. To niečo ako hodina transfigurácie s profesorkou McGonagallovou. A je to niečo, že máte niekoľko vplyvov, idete v niečom, máte nejaké veci, ktoré máte ľudí, ktorí sa vám páčia, máte umelcov, ktorí sa vám páčia, máte veci, čo sa vám páčia, veci, čo robia. A vy sa snažíte, áno, snažíte sa vlastne kopírovať, ale kopírovať od každých trochu. To znamená, že spolu vlastne remixujete a vytvoríte si nejaký moodboard alebo nejakú vec, kde si urobíte nejaký šuflíček, všetky veci, čo sa vám páčia. A to nemusí byť len vizuálne, hej, to môže byť aj v iných sférach. A snažíte sa z nich potom zobrať každého niečo a vytvárať niečo iné, to znamená, snažíte to nejak inak proste zremixovať. Toto bola vlastne identita na tento rok, kde sme vychádzali z nejakých zlata alebo a tak ďalej, z nejakých vecí trblietavých. A nakoniec vlastne z toho snažili vytvoriť, to nie sú kabel, že tam budú, to sú len také iba akože všeobecné. A snažili sa vytvoriť niečo nové. Problém je, že potom to niekedy sklzne do toho, jak psíček a mačička, keď robili tortu, že vlastne tam dali všetko, čo mali radi. A v konečnom dôsledku to bolo hnusné, lebo dali tam klobásu, aj čerešne, aj všetko, čo mali radi, ale spolu to nefungovalo. Takže dôležité je, aby ste vedeli nájsť nejakú rovnováhu. Toto je potom obrazok vlastne z tej identity, z toho grejpu, ako nakoniec vznikol a ktorá bola. Tiež zase sa to menilo a menilo. A dôležité je nájsť a uvedomiť si chybu, to znamená, keď niečo robím a potom je v tom nejaká chyba, respektíve sa na to pozriem sa na to kriticky, povedia mi ľudia o tom, čo si o tom myslia. A ja potom spätne, keď sa na to poviem, tak skúsim urobiť inak. Nakoniec z toho vznikol vlastne takýto vizuál, ktorý ďalej bude vlastne fungovať nejako ďalej, nejakým komunikovať. To sú tri moje knihy, ktoré mám rád. Tá prvá je od švédskeho dizajnerského štúdia Snask, ktorá, skáže som vybral taký jeden citát, alebo jednu vec, ktorá sa mi páčila. Od tých Švédov sa mi ľúbil ich citát Vyzýkaj sa na seba. Nie doslova, samozrejme. Ale dôležité je, že čo sa týka kritiky, nesnažiť sa, alebo prijať kritiku a prijať ju extrémne, to znamená naozaj sa na seba vycíkať a povedať všetko, čo som urobil, je v podstate zlé a povedzte mi, že prečo je to zlé. Lebo samozrejme, netreba to úplne preháňať, ale dôležité je nemať pocit, že všetko, čo som urobil, je skvelé, ale nechať si vo veľa veciach poradiť od veľa ľudí. V druhom, to je styl kradni ako umelec, je presne to, čo som hovoril, že treba byť transformovať a remixovať, kopírovať dovtedy od veľa ľudí, kým si vytvoríte a nájdete niečo nové. A tá posledná myšlenka, čo sa mi nepáči, je to, že v globále, že je dôležité nájsť rovnováhu vo všetkých veciach. Máte dve, dole som to aplikoval na misku cereálií. Keď jete cereálie, tak sú tam buď strašne rozmočené cereálie, alebo sú tam strašne potom také tvrdé cereálie. A dôležité je vlastne tie najuchutnejšie cereálie sú práve tie, čo sú rovnako mokré a rovnako tvrdé. A tak je to vlastne rovnako aj tak je to so životom, že tie veci musíte nájsť balans, proste nebyť ani na jednu stranu a to sú práve tie najzasadnejšie veci. A to ešte k tomu, akože vytýkaj sa na seba, že možno máš nápad, že teraz bolo by super na svojom sídlisku nakresliť proste SpongeBoba a že na ten svoj novinový stánok, ktorý tam prevádzkuješ, ale proste opýtaj sa niekoho, že či to akože není zlé, alebo tak, že proste... Alebo chceš robiť preliesku pre deti.
nerobil ja. A tiež v každom hejte je kúsok pravdy. Ono sa hovorí, že nehejtuje každý hejter a tak ďalej, že nie to... Áno, nie je to dobré. A na druhú stranu nie je dobré len povedať od každého značí hejtera. Aj v tom, keď niekto povie, že iba ty si debil, tak proste... Áno, tak je to proste iba, nemá to žiadnu výpovednú hodnotu, nemá to konštruktívnu kritiku, ale môže to povedať a má to nejakú výpovednú hodnotu, že koľkom ľuďom sa niečo páči. Takže zobrať si, chcem tým vlastne povedať to, že zobrať si z každého hejtu sa snažiť pozerať na to, čo som urobil, nebyť presvedčený o tom, že mám jednoznačnú pravdu, ale snažiť sa prijať vlastne argumenty, ktoré v konečnom dôsledku vás posunú. Ďalšia vec, keď som hrával RPG hry alebo také hry za počítačom, tak tam bol taký strom akože schopnosti alebo kúziel a vždy boli nejaké kategórie a človek si vedel vybrať. A krásne na tom bolo to, že človek si nevedel naučiť všetko, nevedel metať blesky alebo proste zároveň aj ohnivú gulu dať a zároveň strieľať z luku. Takže musel si vybrať. A samozrejme, tak to je v živote, však podľa toho nadizajnovali tú hru podľa života. Ale otázka je, že či človek by mal teda akože rozvíjať všetky tie schopnosti postupne, alebo by mal byť úplný špecialista v jednej schopnosti, alebo by mal byť niečo medzi. Podľa mňa mal by niečo medzi a mal by vlastne urobiť si jednu doplna a tie príbuzné tiež do istej miery celkom rozvíjať a z jednej ešte také kvázi príbuzné si dať niečo. Proste nájsť sa snažiť celom v tomto koncepte niečo také, samozrejme, dôležité mať úplne z každého aspoň niečo, lebo to vás môže tiež posunúť, keď vyskúšate niečo úplne iné, čo si odrejme vtedy nerobili. No, potom som vlastne stretol, to len skrátke poviem, lebo vyznam, že už dlho hovorím, o značke Bratiska, ktoré je vlastne môj druhý projekt, kde robíme vlastne len to isté, čo robíme veci, ktoré sa nám páčia a samplujeme ich, alebo vytvárame spolu, posúvame ich do vecí nášho mesta. To znamená, keď pretvárame naše mesto na veci, ktoré sa nám páčia, aby sme mohli nosiť veci, ktoré, aby si ľudia kúpili veci, ktoré sú vyrobené tu, sú pekné a napríklad nie sú takéto, hej? No, to sú komentáre, nejaký hejterský komentár z Facebooku. Ono, je ťažké nájsť názov pre značku, lebo nemôže sa bať Bratislava, nemáš značku Bratislava a ani Bratislava alebo nejaké názvy. Takže samozrejme, názory sú vždy, ja treba si aj v tomto názore nájsť, že čo je na ňom zlé, čo je na ňom dobré a v čom nás mohol posunúť. Potom sme začali nejaký teasing na Facebooku s nejakými smiešnými nápismi, alebo sme kreslili ilustrácie ľudí, čo sú z Bratislavy, to sú také, prečo nie sú z Bratislavy, to sú také postavičky, čo sa pohybujú po meste, smiešné, to je pán, čo predáva večerník, má skvelý hlas, alebo pani, čo normálne jazdí teta na kolieskových korčuliach a zametá normálne techno babka a zametá ulice, proste len tak. Potom sme vlastne chceli nafotiť tú kolekciu, rozmýšľali sme, že ako ju nafotiť a fotografka Anna Smornová prišla s krásnym nápadom, že ju nafotíme na starých ľuďoch, naopak nie na modelkách. A vyšlo z toho jeden neskutočný photoshoot, kde som mal tónu srandy aj všetci. A to je veľký pamäť to. A potom samozrejme zobrali nejaké šiltovky a trička nejakých konkrétnych miest v Bratislave, ktoré máme radi, nejakých krčiem a samozrejme nejakých kultových miest. Robili sme tam aj akcie, ktoré plánujeme do budúcna, vlastne väčšinou v lete teda, keď je viac. A potom sme robili aj super kolekciu. CP je názov Bratislave pre ľudí, čo sa nenarodili v Bratislave, ale žijú tu. A veľakrát sú teda také rozbroje medzi tými pravými Bratislavčanmi, čo je teda dosť hypotetická otázka, kto je pravý Bratislavčan, že koľko pokolení predtým tu malo bývať a bol naozaj s tým Bratislavčan. Každý sme vlastne cepečkári. Takže vlastne, ktorá oslavuje, je to vlastne Michal, môj kamarát so svojou frajerkou a oslavuje to vlastne ich hlas, formou ich lásky, to ako by sme mali sa správať k sebe. To sú potom sme robili nejaké šperky o vlastne ikony Bratislavy a deti, lebo keď dáte malé dieťa na Facebook, tak nemôžete prehrať. To znamená, sme spravili detskú kolekciu. No a celá táto vec má aj svoju... to už nesiniem. Toto som ja, keď pracujem v ateliéri a niečo sa mi nedarí. Pointa je to, že nie je celé len talent. Proste talent je jak takéto dva krásne pelikány. Je to také nežné, rúžové a je to také príjemné. Môže byť, povedzme, od 1 do 999, povedzme Leonardov, ako Da Vinci, že to môže byť značka alebo jednotka talentu. Že buď máte na niečo talent 1, alebo 999, niečo medzi tým. No a potom je práca. Práca to je, ak neviem, či to vidíte dobre, ale to je z ruská fotografia ruského páru svadobného, kde on dostáva vlastne bagetov do hlavy. No a práca je niečo také, práca je proste nepríjemná, ale je to niečo ako dostávať bagetov do hlavy na svoje svadobné fotografii.
Proste je to taká nula. Vy iba robíte dookola, robíte a máte nulu, stále nulu, stále nulu. Máte dve nuly a vy robíte už strašne dlho. Máte tri nuly a už je fúha, že nič sa nestalo. Máte štyri nuly a stále nič. A môžete robiť do nekonečna. A máte pocit, že nič neexistuje. Ale potom, keď začnete predávať ten talent tie nuly, možno to už niekto niekedy povedal, možno to graficky spracoval, ale poviem to inak, zadu je politicky nekorektná fotografia pána, ktorý sa podobá na ruského prezidenta, ktorý jazdí na medveďovi. Svojho času som tu prerob, ma to inšpiroval k tejto ilustrácii. Kde je náš spasiteľ, kde je spasiť na obrovskom je jednorožcovi. No, ale vráťme sa k tomuto. Takže, môžeme to dať, značka môže byť PT, napríklad, v PT-čkách. Takže 1000 PT-čiek potom, ten človek, čo pracoval, o niečo viac ako ten druhý, tak ale stále je dosť na tom zle, teda má 1000 PT-čiek a ten má 99 900 PT-čiek, ale pomaly dobieha. A čím bude pracovať tvrdšie a tvrdšie, tak nakoniec ho vie až predbehnúť. A tak ďalej. Až sa dostane na maximum level, niečo ako, to nechcem ako dehonestovať cirkevné znaky, ale ja si strašne idem v gíčových veciach a fascinuje ma, čo dokážu ľudia vytvoriť a predávať a ľudia si to ďalšie kupovať a vlastne je to strašne super. A je to strašne oslobodzujúce. No a tým pádom chcem, aby ste na sebe pracovali a úplne ma teší, keď niekto vidí, aké veci sa dejú. Keď som mal 15, tak som takéto veci neriešil. Nebol TEDx ani nič, ani som nič také neorganizoval. A teším sa, ako tu vzniká taká nová generácia malých Einsteinov. A skúsme tak zhrnúť. Takže dôležité, jednorožci, dôležité... Keď dáte hocičov na jednorožco, tak to hneď má vážnosť. Takže treba niečo nájsť, niečo, čo vás baví z tých všetkých nepreberných možností. Hrajte divadlo, malujte, diskutujte, alebo choďte do prírody, choďte na sklad barde. A potom sa nájdete niečo, veľa vecí vás nebude baviť a povedeme, to nejde a tak ďalej. Ale niečo vás nadchne, naučte sa to, zdokonalte to, transformujte to, berte od viacerých, zremixujte to, vytvoríte z toho niečo vaše, cikajte na seba. Vo veľkom, a nachádzajte rovnováhu a potom zmeníte svet. Ale dôležité, najdôležitejšia vec, slide, ktorý som tam skoro zabudol dať, sú kamaráti a ľudia, s ktorými bez toho, aby som mal skvelých ľudí okolo seba a hoci kto asi na svete, tak by nič z týchto vecí nebolo tak jednoduché. Pri kamarátoch, čo je dôležitá vec, sú podľa mňa horizontálne, vertikálne kamarátstva. Máte určite veľa kamarátov, čo sú vo vašom veku, zo školy a tak ďalej. A tí sú super, moji najlepší kamaráti sú z môjho veku, ale tie najzaujímavejšie veci, ktoré som zažil, ktoré ma obohatili, boli ľudia, ktorí boli buď starší odo mňa, alebo mladší. A to je, myslím, že zásadná vec, ktoré scouting je krásny, lebo tí ľudia v škole sa nespadajú až tak, alebo nekamaráti až tak vertikálne. A to je, myslím, že veľmi dôležité. Toto je obrázok tiež obrovský. Jazdí s koňmi. Láska, humor a energia, to sú podľa mňa veci, ktoré vás musia ženať dopredu. A s nimi dokážete všetko. Chcem poďakovať virtuálnemu múzeu Giča. Na Facebooku určite lajknite, lebo je tam tóna inšpirácie. A už sa blížime ku koncu, toto je moja myšlienka, že krásny svet, ktorý je v každom z nás, je to na krásnej jehovistickej ilustrácii, kde dieťatko má kozičku i tigríka. Takže keď budeme mákať všetci na zem, a keď budeme sa držať tých riad, tak raz sa k tomu dostaneme. Dôležité je snažiť sa hľadať tie veci, ktoré sú okolo vás, snažiť sa ich zlepšovať a hlavne snažiť sa urobiť výsť von, netraviť celý život iba niekde zasadený a zbierať lajky celý čas na internete. Takže ďakujem veľmi pekne, chvôl môj to.